Ešte raz by som privítala autorku románov Kristýnku Mišovičovú z Oseku. Ďakujem vám pekne aj za pozvanie. Kristýna má na svojom konte 3 romány, jednu detskú vymalovanku a 4. román rozpracovaný. Čo nám o ňom povieš? Čo nám môžeš prezradiť? Takže 4. román je už naozaj rozpracovaný, už je takmer hotový, na hrubo hotový. Chýba mi asi možno nejakých 20 strán a štvoriek, čiže asi pätina knižky, čo už teda dúfam, že čoskoro dokončím. A tento 4. román sa bude trochu líšiť od 3 predchádzajúcich a to z toho dôvodu, že všetky 3 romány, ktoré som doteraz napísala, boli na sebe nezávislé, to znamená, že každý bol samostatný príbeh, kdežto táto 4. knižka bude v podstate voľným pokračovaním 3. knižky, Len láska pozná odpoveď. Pričom to teda bude naozaj voľné pokračovanie, čiže keď si čitateľ nezakúpil alebo teda nečítal predchádzajúcu, tak aj tak sa bude v tom vyznať, není to nevyhnutné, aby tú 3. čítal. Samozrejme, že bude to pre neho zaujímavejšie, alebo respektíve aj dúfam, že ho to potom bude motivovať k tomu, aby si prečítal tú predchádzajúcu, ale není to nevyhnutné. Bude to pre tých čitateľov, ktorí čítali tú 3, teda tú 3. knižku, tak budú vedieť, keď poviem, že sa to bude odohrávať, respektíve ten dej je vyrozprávaný na teda osudoch dcéry, tej hlavnej hrdinky z predchádzajúcej knihy. A teda na pozadí jej príbehu sa dozvedáme aj o tom, ako sa uzatvárajú osudy tých ostatných postav. Takže tak, bude to také... Čo všetko ťa inšpiruje k písaniu románov? Inšpirácie je veľa. Každý sa ma pýta, že teda, či je to len fikcia, alebo sú to aj nejaké skutočné zážitky, takže zatiaľ som v mojich knižkách nepoužila nič konkrétne, nejaké skutočné zážitky zo svojho okolia alebo moje vlastné, je to všetko fikcia, ale samozrejme, že tá inšpirácia je, ale neinšpirujú ma konkrétne, dajme tomu, že celé príbehy alebo celé osudy niektorých konkrétnych ľudí, ale sú to skôr také okamihy, ktoré človek zažije, alebo reakcie ľudí, ako reagujú v určitých situáciách a toto človek vníma, pozoruje a potom na základe toho to zapracovávam niekedy do toho deju. Že sa nad tým zamýšľam koľkokrát, napríklad film, môže to byť nejaký článok, môže to byť nejaká situácia v reálnom živote, že človek to vidí a zamyslím sa nad tým a rozmýšľam, že či by to bolo zaujímavé do mojej knižky použiť nejakú osobu s týmto osudom. Vieš nám v krátkosti popísať nejakú tú celú prepuť, ako to prebieha od nejakého nápadu cez písanie, cez vydávanie, až teda po finálne vydanie tej knihy? Tak taký malý návod, ako písať knižky. Myslím si, že ten návod sa nedá presne povedať, aj keď som bola teraz na besede na základnej škole, tak sa teda pani učiteľky, že nech dám deťom nejaký návod, že ako písať knižku. Myslím si, že nikto ti nemôže dať presný návod, že takto alebo takto musíš písať, ale samozrejme, že sú rady dobré, keď ti niekto dá nejaké také všeobecné zásady, takže ja by som začala asi tým, že každý, kto chce napísať knižku, musí mať v hlave nejaký príbeh, musí mať jasné to, o čom chce písať. Je dobré si vždy ten príbeh poriadne rozmyslieť a naplánovať predtým, než ideme písať knižku. Ja keď som začínala písať, keď som písala prvú knižku, tak tá vznikala tak na etapy niekoľko rokov. Takže tam som nepostupovala týmto spôsobom, ale už pri druhých 2, respektíve pri tejto novej, pokračujem takým spôsobom, postupujem, že vždy si ten príbeh poriadne rozmyslím. Samozrejme, najdôležitejšia je hlavná postava, ktorú musí mať človek poriadne vyprofilovanú sám v sebe, vo svojej hlave. Musí o nej vedieť nielen to, ako sa volá, koľko má rokov, ale musí rozmýšľať aj nad tým, aké má povahové vlastnosti, čo prežil v minulosti, čo prežíva teraz a kam chce tú postavu doviesť. Na tú postavu a na ten dej sa potom nabalujú ostatné vedľajšie postavy, ktoré takisto je dobré mať nejako vyprofilované, aby sa tam nemýhli len tak a potom zrazu zmiznú a čitateľ vlastne sa o nich nič nedozvie, takže je dobré aj na tých postavách zapracovať. No a potom ďalšia dôležitá vec je spraviť si časovú os. To je pre mňa veľmi dôležité, lebo vzhľadom na to, že všetky v podstate knižky moje, všetky 4 sa odohrávajú v
dosť dlhom časovom období, takže ja si vždy robím aj časové osy, aby som sa nemýlila tým, že sa tam niekedy v deji vracia človek spätne a potom sa zase vracia do súčasnosti, tak aby sa nestalo, že sa pomýliš v rokoch alebo ja neviem v obdobiach alebo podobne, takže si vypracujem takýto plán. No keď mám ten príbeh vypracovaný a prežitý sama v sebe, to je veľmi dôležité, aspoň u mňa. Niekedy, keď sa aj ľudia pýtajú, že ako dlho trvá napísanie knižky, tak vždy im poviem, že sa to nedá vyčísliť, respektíve môžem im povedať, koľko trvá naklepanie to do počítača, ale to, koľko trvá tá príprava a to prežitie toho deja sa nedá popísať, ale je to zase to jedno z najdôležitejších, lebo keď to človek prežije sám v sebe, tak potom sa mu to lepšie píše. Takže keď mám toto všetko správené, tak potom sa začína to samotné písanie. Keď som to tak počítala, tak ja za hodinu napíšem asi tak 2 strany knižné, čiže 1 a 4 aj niečo, čiže 2 strany knižné, no a keď má strana, teda knižka nejakých 250 strán, tak to trvá približne tých 125 hodín. A keď sa tomu človek môže venovať hodinku denne, tak je to takmer 4 mesiace možno. Keď sa tomu môže venovať dlhšie, čo ja teda teraz momentálne pri deťoch nemôžem, tak je to rýchlejšie. No a keď je napísaný ten rukopis, ja teraz postupujem takým spôsobom, že píšem to, tak povediať, na jeden dých, to znamená, že nevraciam sa už k tomu, čo som písala predtým, ale napíšem to celé na jeden dých a následne si to až potom po sebe čítam, spravím si prvé korektúry, prvé úpravy a potom takto pripravený rukopis posielam do vydavateľstva. Mám to šťastie, že teda mám za sebou vydavateľstvo, ktoré mi moje knižky vydáva. Nemám skúsenosť s vydávaním na vlastnú päsť, takže toto vám ani nemôžem opísať, ale čo sa týka vydávania cez vydavateľstvo, tak vlastne takto pripravený rukopis ide do vydavateľstva, kde ho vydavateľ posúdi, či sa mu páči, nepáči, či je ochotný ho vydať. V prípade teda, že s tým súhlasí, tak rukopis postupuje k redaktorke, ktorá ho okoriguje jednak z pravopisnej stránky, jednak z nejakej štilistickej. Tú štilistickú sa redaktori snažia veľmi nemeniť, ale stane sa, že teda tam nejaké zvraty slovné opravia človeku. Potom rukopis ide späť k autorovi, ktorý zapracuje pripomienky redaktora. Môže sa rozhodnúť, či ich zapracuje alebo nie. Čo sa týka tých právopisných, tak samozrejme, že by bol hlúpy, aby ich nerešpektoval. A čo sa týka tých štilistických, môže sa rozhodnúť, že teda či súhlasí s tými jeho pripomienkami, pričom vždy je dobré s redaktorom súhlasiť. Hovorí sa, že redaktor má vždy pravdu, takže je niekedy lepšie nebyť tvrdohlavý a ustúpiť. No a takto zapracované, teda takto opravený text so zapracovanými pripomienkami ide zase späť do vydavateľstva, kde ho zalomia, pripravia. Následne sa zase vracia k autorovi, ktorý ho znova musí prečítať a aby tam ešte vychytal nejaké posledné chybičky, posledné slovíčka, zle rozdelené slova a tak má možnosť ešte opraviť, už nerobiť nejaké veľké úpravy, aby sa to zase celé nepoposúvalo. No a potom už, keď je to už je naozaj posledné čítanie, následne to ide zase späť do vydavateľstva, kde už potom pripravujú knihu na tlač. Obal vyberá vydavateľstvo, aspoň u nás je to tak, že vydavateľstvo vyberá obal. Môžeme do toho samozrejme svojím spôsobom nejako vstupovať, ale tie fotky, tie obrázky sú zakupované na to autorské práva, takže nie je to, že zbadáš niekde na internete fotku a povieš, že túto tam chceš mať, nie je to také. Treba to normálne zakúpiť na to autorské práva. A názov a anotácia, to je taká posledná časť knihy, ktorú tiež tvorí samotný autor, aspoň v našom vydavateľstve to tak je, že si to vyberáme sami, ale je to zase veľmi dôležité. Podľa mňa tá anotácia je jedna z najdôležitejších súčastí knihy, lebo myslím, že každý čitateľ si je to prvé, keď si vyberáš knižku, jednak ťa musí zaujať obal, aby si to vôbec chytil do ruky a potom teda tá anotácia ťa musí zaujať, aby si sa rozhodol, že ju kúpiš. No a keď už je toto všetko správne, tak potom už sa len čaká, kedy to vo vydavateľstve vidia a dostane sa to na pulty knihkupectva. Možno taká veľmi častá otázka. Prečo píšeš? Čo ťa to tak napadlo zo dňa na deň? Alebo mala si nejaký sen, že budeš spisovateľka? Nikdy som potom nejako netúžila, ani som nad tým nejako neuvažovala, ani moje vzdelanie tomu nenasvedčuje, keďže mám ekonomické vzdelanie, ale je pravda, že som vždy inklinovala k takým umeleckým odvetviam, veľa som kreslila, malovala, aj som premýšľala nad tým, že pôjdem na nejakú školu užitkového výtvarníctva alebo podobne a nakoniec z praktického hľadiska zvíťazila obchodná akadémia a ekonomická škola, takže som sa tomu umeniu ako takému nevenovala, ale to písanie prišlo tak nejak zo dňa na deň a hovorím, že asi z nudy.
som začala písať tú prvú knižku a tá vznikala teda tak postupne, tak som to lepila ako taká lastovička hniezdo. Až nakoniec vznikla a keď som bola na materskej, tak toho času bolo trošku viac, človek mal čas sa zastaviť, zamyslieť sa nad tým a som sa rozhodla, že skúsim to teda poslať do vydavateľstva. Práve v tom období začali vychádzať vo veľkom tak ženské romány, respektíve vo väčšom množstve, nie v takom množstve ako je to teraz. Boli možno 3-4 autorky, dnes ich je už 30-40 možno aj viac. Ale začalo sa to tak rozbiehať, tak som si povedala, že skúsim to. No a úspech tej prvej už potom človeka tak inšpiruje a ženie ďalej. Takže, a už ma to tak chytilo, že už si poviem koľkokrát, že aj že nebudem, že dám si prestávku, ale aj tak to nevydržím a začnem pracovať na ďalšej knižke, takže už to potom človeka tak... Už ma to teraz už píšem naozaj, že rada a že chcem písať. A nejaký obľúbený autor, aj keď teda spomínala si, že nemáš čas čítať knihy, ale z tých súčasných slovenských. Taký Matkin, ja sa priznám, že týchto... Vôbec som nemala čas čítať týchto nových autorov, ale som si dala záväzok, že keď dokončím túto novú knižku, tak si dám na rok pauzu a budem čítať. Takže to musím to dodržať, lebo naozaj to cítim sama voči sebe ako veľký handicap, že som tieto nové, aktuálne knižky nečítala, ale z tých takých starších klasikov mám napríklad veľmi rada Haleyho pre jeho štýl písania, práve kvôli tomu, že tam nie je len o ten príbeh vždy, ale ide tam aj o to prostredie a človek sa veľmi veľa o tom dozvie, o tom danom prostredí, v ktorom sa tá knižka odohráva a to je taký môj sen raz písať takýmto štýlom, ale uvidím, že sa k tomu prepracujem momentálne, ešte je to viac o tom príbehu, ale verím, že raz teda sa mi podarí aj nejaké také dielo, kde to bude zaujímavé pre čitateľa aj z iného hľadiska. Rada by som touto cestou poďakovala Kristine, že prišla, že si našla čas do našej knižnice. Samozrejme aj pani knihovničke, ktorá sa nám tu stará o knižnicu už nespočetné množstvo rokov a dúfam, že teda ten trend, respektíve budú existovať nejaké možnosti, ktoré posunú túto knižnicu ďalej a tie financie nejaké nájdeme a prilákame tým čitateľov všetkých vekových kategórií. Ja takisto ďakujem za pozvanie aj knižnici v Moravskom Svetom Jáne, aj Janke a Matiovi za to, že toto zorganizovali a takisto prajem knižnici veľa čitateľov a hlavne teda, aby sa ten trend trošku prelomil a aby sa ľudia vrátili zase ku knižkám. Je to podľa mňa dosť dôležité a je to také, že nič to nenahradí, žiadny internet nemôže nahradiť knižku v takejto podobe papierovej. Ďakujem aj ja za to, že ste prijali to pozvanie a navštívili našu knižnicu, ktorá sa, dúfam, dostane troška do popredia. Ďakujem.